Takže dobrý deň, volám sa Artur Javro a rád by som sa uchádzal o štúdium na odbore inovatívne podnikanie na Slovenskej univerzite v Karvinej. Už od základnej školy ma zaujalo podnikanie. Najviac sa mi na tom páčil ten koncept, že je to nejaké vyhľadanie nejakého určitého problému, potom na neho nájsť riešenie a potom priznať ako monetizovať, ako to predať proste za tým ľuďom. Aj som začal podnikať do 16 rokov svojho života. Robil som rôzne grafické projekty, napríklad loga, banery, nejaké vizitky. Potom som skúsil nejaký podomový predaj. Skúsili sme aj rôzne napríklad sociálne siete, som skúsil robiť nejaký manažment pre nejaké rôzne firmy. Aj keď zatiaľ nemám za sebou žiadny nejaký veľký úspech alebo niečo, či by som sa vedel preukázať. Verím, že sa mi to v budúcnosti podarí a dúfam, že práve na vašej univerzite. Práve preto ma oslovil odbor inovatívne podnikania a vaša škola. Najviac mi zaujala možnosť pracovať na reálnych projektoch, kde môžem vedomosti nielen získavať, ale ich hneď aj prakticky využívať. Veľmi ma zaujal aj koncept mentorov, kde verím, že získam určite cenné rady alebo iný pohľad na problém, ktorý budem zrovna riešiť. A páči sa mi aj prostredie školy. Hlavne sa mi páči to, že tam budem proste obklopený ľuďmi s podobnými cieľami, s podobnými víziami, s podobnými ambíciami ako ja. Keďže momentálne maturujem z strednej odbornej školy veterinárnej, tak tie cieľe sú určite iné. Ak by som mal ešte nejak stručne predstaviť seba, som určite pracovitý, som tvorivý, som odhodlaný ísť si za svojimi cieľmi. Mám prirodzený líderský mindset, nazval by som to, ale už som pracoval v rôznych tímoch a viem, že týmto tímom vždy dokážem priniesť hodnotu. Môj najväčší cieľ je zdokonaliť sa v tejto hre podnikania. Určite som presvedčený, že štúdium na vašej univerzite by mi pomohlo rásť a posunúť sa ďalej. Ďakujem za zváženie mojej prihlášky a verím, že sa čoskoro stretneme.